Ako to vyzeralo pred 2000 rokmi, keď prišiel Pán Ježiš na ten... Prosím vás, naozaj, poprosím vás, až za ku tej druhej sivej čiare, dobre, poprosím vás, lebo tu nám ešte sa, aby nedošlo na nejakému úrazu, tu nám budú také akrobatické kusky rôzne sa produkovať, takže vás poprosím trošku ďalej. Dobre, a poprosím asistentov, áno. Dobre, takže... Naozaj poprosím vás, aby ste išli trošku ďalej, lebo pri tej akrobácii, ktorá sa tu chystá, aby sme niekomu neublížili, lebo totižto okrem toho, že uvidíme svätú rodinu, uvidíme aj, ak mám Boh dá, tak uvidíme aj normálnu rodinu, teda chcem povedať rodinu dneška. A ako poznáme deti dnes, asi to sa nezmenilo ani po 2000 rokov, oni vedia dosť veľa vystrajať, preto treba si dávať pozor, aby nikto neprišiel k úrazu. Tak máme tu, myslím, ešte niekoho adorátora, no ale tak to už asi zvládneme. Takže započúvajme sa do toho, čo nám dnes Pán pripravil. Poď, zase sem prídeš, poď. Aniel ťa berie, pozri, Aniel. Dni lásky čakajúci k žiare svetla večného. Stáli srdcia odomknuté, čakaj mimoriadne všedného, mimoriadne všedného. Dovoľ mi nabrať si zo štedrosti tvojej lásky, dovoľ mi ťa načerpať do všetkých dní, ktoré mi čakajúci žiare svetla večného. Stáli srdcia odomknuté, čakali mimoriadne všedného, mimoriadne všedného. Dovoľ mi nabrať si zo štedrosti tvojej lásky, dovoľ mi ťa načerpať do všetkých dní, ktoré mi nadelíš. Martin, kde je Peťko? Martin, prosila som ťa, aby si sa postaral o Peťka. Kde je? Neviem, tu niekde musí byť, neviem kam išiel. Jakub, no čo si, neskač do mláky, kto to má večne prať? Peťko, kde si zasa bol, čo to vystrájaš? Kto má večne prať vaše veci? No poď sem ty, obtož. No výborne, aj ty sa zašpiň. Ja neviem, mám 5 detí a muža, alebo v skutočnosti mám 6 detí. Nepoškvrnená Panna Mária, svätý Jozef, pomôžte mi. Mami, tati, pozrite, to je svätá rodina a sú skoro ako živí. To sú asi voskové figuríny. Poďme dnu. Aha, Ježiško vyzerá celkom ako náš Janko. Janko, nie, nemáme čas, musíme ísť domov. Panna Mária, ty si mal len jedno dieťa a skvelého muža. Nebola si v takej situácii ako ja. Nebola si v takom strese. Moja milá Peťka, nebolo to také jednoduché, ako sa na prvý pohľad môže zdať. Vieš, keď ku mne prišiel anjel, vôbec som to nečakala. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou. Neboj sa, Mária, počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. A to ako? Veď ja ešte nemôžem bývať so svojím ženichom. Duch Svätý zostúpi na teba a moc Najvyššieho ťa zatieni. A preto aj dieťa bude sa volať Svätým. Bude to Boží syn.
Aj tvoja príbuzná Alžbeta počala syna v starobe, už je v 4. mesiaci a hovorili o nej, že je neplodná, lebo Bohu nič nie je nemožné. Chcem byť vo všetkom poslušná Pánu Bohu. Nech sa mi stane podľa tvojho slova. Vieš, bolo to veľmi zvláštne. Nevedela som, ako to povedať Jozefovi. Keby som mu povedala, že som videla anjela, to by mi možno ešte vedel uveriť. Ale ako som mu mala vysvetliť, že mám sa stať matkou Božieho syna? Veď sama som to nechápala. Veď myslím, že mi rozumieš. Martin mi niekedy nerozumie ani pri bežných veciach. Tak neviem, ako mu mám hovoriť o tom, čomu sama nechápem. Presne tak som sa cítila, no bola som plná dôvery v Božiu prozreteľnosť. Preto som sa nebála, jednoducho som to všetko zverila do Božích rúk. Chcela by som mať tvoju vieru. Stačí, aby si uverila, že manžel a deti sú tým najväčším pokladom, ktoré ti darovalo nebo. Veď áno, nevymenila by som ich za nič na svete. Ale keď Martin je niekedy taký pomalý a nerozhodný. Skús sa na to pozrieť z jeho strany. Vieš, čo si všetko musel vytrpieť Jozef, keď sme putovali do Betlehema, keď sme sa museli dať zapísať, keď sme hľadali nocľah. To začalo, to, že nebo na krusi ťa nazvalo. Vidím sme srdce od jedno dňa. Stoj. Rád by som priparkoval, ale to auto sa strašne ťažko ovláda. Čas jednej noci, rozdiel celé noci. Už tam neslyšná, ľúbim ty, ako nikto z nás, ako nikto z nás, ako nikto z nás. S jednosťou, svetosťou a láskou plná síl, veď Pán vedel, komu daruje hviezdy, mohla si mať Bohu. Poď, kamarát, poď, no. Pomôž mi. Sa nám auto. Ale tlačili sme ho všetci. Našťastie servis bol úplne blízko. Bolo to aspoň pol kilometra a ja som sa strašne bála, že do nás narazí nejaké auto. Bolo to necelých 50 metrov a k tomu mierne z kopca. Pozri sa, už ani toto zviera nevládze. Ja som ťa bral na takú dlhú cestu. Netráp sa tým, Jozef. Ten kúsok môžem ísť aj pešo. Naviac cítim sa veľmi dobre. No maminka až tak kľudne nereagovala. Ale hlavne, že to všetko dobre dopadlo a smiali sme sa potom na tom celý večer. Prišli ste sa dať zapísať? Áno. Kto ste, odkiaľ ste a aký máte majetok? Sme z Nazareta. Ja som Jozef, syn Jakubov a toto je moja manželka Mária, dcera Joachima.
Máte deti? Nie, Ale vyzerá, že čo skoro budete. ak Pán Boh dá. A ty si ženu v požehnanom stave trmácal z Nazareta až sem. No vy ste veru podarená dvojica. Čo urobíš, keď ti to teraz porodí? Vyzerá, že nemáte peniaze ani sami pre seba. Nie je to ešte pre dieťa. Pamätáš? V pôrodnici? Tiež sa nám smiali, že nemáme peniaze a tak veľa detí. Veľa nechýbalo a bol by ten doktor letel z pôrodnice rovno na chirurg. Ešte, že si tam bola aj ty. A Jozef mal pri sebe Máriu. Á, Rachel, pokoj s tebou. Pokoj s tebou, Jozef, si to ty? Áno, ako sa ti darí? Dobre, dobre, nech je pochválené meno Pánovo. Čo robíte v Betleheme? Prišli ste sa dať zapísať? Hej, ale nemáme kde bývať. Mária je v požehnanom stave, nedalo by sa u vás? Je mi ľúto, už máme plno. Ale skús u nášho brata Jakuba. Ďakujem, skúsime. Pokoj s tebou. Pokoj s tebou. Pokoj s tebou, Veronika. Pokoj s tebou, Jozef. Počul som odtiaľto spev, vidím, že máte doma hostí. Je doma môj brat Jakub? Áno, Jakub je doma, no necíti sa dobre. A to je svadobná hostina. Môj brat Izachar sa žení. Pozývam vás k stolu. No už radi by sme, ale Mária je v požehnanom stave a radi by sme niekde prespali. Nie je u vás miesto? No už len to jediné ti nemôžem ponúknuť. Voľného miesta u nás nie. Tak vezmi si aspoň krčak vína a kúsok dobrého jedla. Určite ste po ceste unavení. Tak, ďakujeme. Pán s tebou, Veronika. No, tak Mária, je mi strašne ľúto, ale nedokážem sa o teba postarať. Netráp sa tým, Jozef. Ver Pánovi, určite má s nami plán, ako sa o nás postará. Spomeň si, vyrastal si tu ako malý chlapec. Nevieš o nejakom mieste? No, keď som bol malý, tak som sa často hrával v malej jaskinke na začiatku údolia pastierov, ale to je skôr maštaľ ako dom. Tým sa naozaj netráp. Poďme. Pripomína ti to niečo? Garáž pri veľkom dome v Líščom údolí? Presne. Radšej mi tu garáž ani nepripomínaj. Bol to najkrajší mesiac v mojom živote. Myslíš to vážne? Strašne som sa hanbil. Všetci priatelia sa na mňa vykašľali. Žili sme tak jednoducho a spontánne. Bol si ku mne taký pozorný. A už nie som? Teraz sú deti. Veľa kadejakých vecí. No, keď som zistil, že sa našiel ten byt a už iba 3-4 týždne, upokojil som sa. Malo to svoju romantiku. Prišiel k nám, videl si ten zázrak, Ježiš je kráľ. Cítil si už lásku, láska je v Bohu a v nás. A vedel si, čo dáva slobodu dnes. Videl si víťaza, porazil hriech. Cítiš, že ťa volá, prísť k nebu slobodne smieš. Ten živý Boh je tu pre teba, otvor sa, prišiel dnes k nám. Priniesol víťazstvo nad hriechom, slobodu pre teba má, pre teba má. Na nebi, na zemi, všetko, čo dýcha, nech vie. Sa v nás slonil na stvoriteľ, na nami bdie. Na nebi, na zemi, všetko, čo dýcha, nech vie. Ježiš nám kráľuje, ten sa chváli.
by do tejto mašťalky zostúpilo samotné nebo. Čo to je? To je Ježiš. To je Ježiš? Aký je krásny, plný milosti a pokoja. Zober si ho do náručia. Ďakujem. No. Tak môžeme tu zostať pár dní, týždňov, však uvidíme. Ako si sám povedal, nebo zostúpilo do tejto maštalky. Nemáme sa čoho obávať. Celkom sa vidím v Jozefovi. Nikdy mi nenapadlo, že riešil rovnaké problémy ako ja. Aspoň, že sa nemuseli báť sociálky. Halo. Ježiško sa narodil v maštalke? Jasné, veď preto máme pod stromčekom Betlehemy so zvieratkami a senom. Mami, a čo dostal Ježiško pod stromček? Ježiško? Vstávajte, pastieri, verte sa hor, aká to novina, dajte pozor, aké to zázraky dejú sa na nebi, aké to zázraky dejú sa na nebi. Nikdy som nevidel, jak som starý, na nebi vysokom takej žiary. Len sa ma nebojte, pastuškovia, prichádzam k vám ako anjel z hora, aby som vám zvestil, že sa vám narodil, aby som vám zvestil, že sa vám narodil. Mesiáš v Betleheme, Ježiš malý, ktorého od dávna ste čakali. Iďte a nájdete kráľa kráľov, Ježiška malého pána pánov. V mestečku Betleheme, v jasličkách na slame, v mestečku Betleheme, v jasličkách na slame, leží náš Spasiteľ narodený, v drobných pienočkách uložený. Pokoj s vami, pastieri. Pokoj vám, dobrým ľuďom. Neviem, ako by sme to povedali. Veľmi sme sa zlákli. Prišli k nám anjeli a vraveli, že sa nám narodil Spasiteľ. Veľmi sme sa zlákli a vôbec sme tomu nerozumeli. Povedali nám, že nájdeme dieťatko uložené v jasliach. Teraz vidíme, že vraveli pravdu. Priniesli sme vám a vášmu dieťatku tie najkrajšie kusy z našich stád. Ďakujeme. Môžeme si vziať trošku z jasličiek slamy nášho Spasiteľa? Pán nech vám žehná. S Bohom, pastieri. Tak už vieš, čo dostal Ježiško pod stromček? Veď si videl, predsa 2 kozičky a ovečku. A stromček je kde? Ale zaviel, vtedy ešte nemali vianočné stromčeky. A stromčeky máme preto, že sú stále zelené a pripomínajú nám to, že sa narodil náš Spasiteľ Ježiš Kristus. Ale darčeky nosí Ježiško a nie pastieri. Nielen Ježiško dáva darčeky nám, ale aj my máme dávať darčeky Ježiškovi. Robíme to vtedy, keď napodobňujeme jeho lásku a dávame zo srdca to najlepšie, čo máme. Jaj, holúbkovia, tu alebo ja... No. Á, Janko, ale sme sa zdržali. Už musíme ísť, poďte. Horsacha sa do maštálky, Ježiško je hladný. Ale maštálka je tam. Kuklovská 32. Aha, domov.
Ďakujeme pekne za pozornosť, Pán Boh zaplať vám všetkým za trpezlivosť a prajeme požehnané Vianočné sviatky. S Pánom Bohom.